Takže zdravím vás ľudia, vítam vás pri ďalšom Urbexe. Dneska sa pozrieme na opustené stredné odborné učilište energetické v Bratislave. Pod telocvičňou tejto školy by sa mal nachádzať aj kryt pre štáb okresu Bratislava. Takže som zvedavý, čo nás tu čaká a poďme sa spolu pozrieť. Mám tu aj Matúša, takže hádam sa nič zle nestane, keď sme tu dvaja. Poďme na to. Pozrite sa normálne nejaký diplom, najlepšie učebné pomôcky. To bola asi nejaká dielňa. Narkomani viedli. Poďme do tejto tmavej miestnosti. Nejaký sklad. Všetko tu hrdzavie pomaly. Pozor, tu je potom jama. Toto už reálne to vyzerá, keby tu boli nejakí satanisti, kamo, a nie, že nejaká škola. Všaký telefónik rozbitý. Žehlička. To reálne hrdzavejšie veci som nevidel, ak tu pozri. Kamo, hodiny, to čo máš, na ruku si dať? Že to vyzerá na ruku? No fakt, no. Túto čo máš, tú reťazku. Pozri, korčule hen. Takže ľudia, počuli ste to aj vy? Počuli sme tu nejaký buchot, asi pravdepodobne nejakí iní ľudia, možno feťaci, možno urbexeri, dúfam, že to druhé. A poďme zistiť, čo to teda buchalo. Toto je psycho, kamo. Tak ideme zateť. Takže boli to zlodeji nakoniec. Ani jedno z toho, čo som typoval. Ale myslím si, že je čas ísť preč. Takže ľudia, práve som zahľadal ľudí, ktorí boli v budove, sú to pravdepodobne zlodeji. A oni idú do toho krytu, Matúš. Wow. Čo som natočil, kámo? Čo je had? To bolo tu, ja som skoro na to stúpil, váha. Had, nie? Kamarát, toto je nešťastie ako hovado, poďme prosím ťa preč. Nás tu chce dať čo chytiť, pod toto není možné, aby som tu mal hada. Presne pred tou cestou, kaďaľ sme išli. Takže ľudia, asi 20 minút sme boli v tomto lesiku. Vidíte, Matúš už ide predo mnou. A ideme sa vrátiť naspäť. Dúfam, že tam už títo zlodeji nebudú. A dúfam, že natočíme nejaké lepšie zábery ako teraz. Poďme na to. A lopta tu je, poďme si zahrať futbal. To pod týmto je ten kryt. Poď sa na tú telocvičňu. A lopta tam je, môžeme si zahrať futbal. Nero, kamo.
Poďme tam pozrieť rovno. Nice. Takže toto je tá fabrika, teda tá hala, kde vlastne boli títo ľudia. Tam sa nachádzali. Poďme to tu teraz preskúmať my. Oni sa nachádzajú v tej telocvični, prešli sme cez skryt a sme tu safe. Pozrite na tie obrazy, ľudia, to úplne jak satanisti, keby tu kreslil. Nejaká malá kancelária. Počkej, tu ich možno cez okno budem vidieť. Nikto. Nevadí ti, že sme tu? Lebo... Ako? Mne to nevadí, ja som sa vás bál. Musí sa bať, že sú tu niekde dvaja, samozrejme. Lebo my sme pre vami utekali, vy ste išli tajto a my sme cez tento bunker, čo tu je dole, sme prešli až von. Prepáčte teda, Martin. Tomáš. Pardon. Tak ideme mi ďalej, len aby ste sa nebali, hej? Tak môžeme si že toto tu natočiť dole, čo je. Nevie vám to vadiť, tak poďme. My sme sa bali celý čas. Mám niekde dvoch kamarátov. Dole? No, išli dole. Smerom. Dobre, tak v pohode, vybavíme hádam. No. Prepáčte. Čaute. Sme už hovorili vašemu kolegovi. My sme sa vás báli, ja som si myslel, že nás idete, že ste veľkí SBS-kari, alebo čo. Ja už som sa ročný podíval. No tak pohode, nevadí, hej. Dobre, nebojte sa. Takže nakoniec ste videli, že netreba panikáriť a vidíte, sú to úplne v pohode ľudia rovnako ako my. Takže sme si podali ruky a už teda vlastne chránime jeden druhého v tomto opustenom priestore, by som tak povedal. Jeden filter z ventilácie. Len tak na zemi. Tu máme veliteľské okienko. A tu bola pravdepodobne nejaká zasadačka asi. Nie som si istý. Máme tu ešte takúto stanicu, v ktorej tiež už všetko cenné pravdepodobne nechali. Takže nakoniec sme sa ešte aj v tomto kryte stratili, ako povedal ten Čech. Alebo neviem, či to bol Slovák, že dúfam, že sa to nestratíte, alebo nestrate sa. Máš to? Tak paráda, nakoniec sme to našli. Hej, to je ono. Sa to deje. Takže ľudia, ideme na poslednú časť tejto školy a to je samotná škola. Škoda, že sme takto až na konci sa sme sem dostali, ale videli ste, aký sme mali problém. Som rád, že sa to vyriešilo a poďme sa pozrieť, čo sa tu skrýva. Sú už normálne triedy. Tlačené programy pre žiakov. Normálne učebnice tu ešte zostali nejaké. Knížky. To je taká škoda týchto kníh. By sa iste niekde zišlo. Máme ďalšiu nejakú učebňu. Všade chýbajú lavice, čo je celkom škoda. Takže všetky triedy skoro vyzerajú rovnako, ako môžete vidieť. Všade nejaké grafity, už je to tu celkom poničené. Takže neviem, či vám to vytočiť každú jednu miestnosť. Ďalšie nejaké triedy.
zošit. Kámo, toto vyzerá lepšie a lepšie, to normálne písek má poznámky. Elektrovodná meď, zliatiny medi. Ale to je aké divné, že reálne toto, že zober si, že reálne toto tu niekto písal pred niekoľkými rokmi a pozri, kto sa rozsvetuje. Písek sa už asi môže ďalší. Tu ešte aj koberec zostal dokonca, nevytrhli nejaký vandali. Ale tak vidíte, že postupne si tu všetko nájde svoje miesto. Takže už tu prišli aj tí naši kamaráti na Urbex. Pozrite sa na túto učebňu. Tá kamaráda tu je fakt dobre, pozri. Slovenský znak tam je vygrafitovaný. Takže už sme tu asi videli všetko, ostatné miesta sú všetky rovnaké. Každá učebňa je rovnaká, ako aj táto môžete vidieť. Tabula a vypratané lavice. Takže ja si myslím, že tu už nie je čo vidieť. Poďme sa dostať bezpečne von a poďme sa s vami rozlúčiť. Takže ľudia, toto bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám takýto typ videa páčil. Toto bol asi reálne najviac vystresovaný moment v mojom živote, keď som zbadal tých troch ľudí, ako nás začali naháňať, teda myslel som si. A nakoniec, pozrite, mal to všetko dobrý koniec. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Like, odber, zdieľaj. Vidíme sa pri ďalšom Urbexe alebo Climbe. Čau. Veľmi sa mi páči, že tuto je areál, taďalto sa ide von. Pozrite, brána otvorená von, tu je proste plot a my nemôžeme ísť von, lebo je proste vstup zakázaný. Toto, kto vymyslel, bol úplný frajer.